Srdečne vás pozdravujem. Hi, my name is Father Mike Schmitz, host of Bible in a Year podcast, produced by Ascension. A moje meno je Patrik Taraj, hlas otca Majka. Vítame vás pri počúvaní podcastu Biblia za rok, v ktorom sa spolu učíme načúvať Božiemu hlasu a pozerať sa na život očami Svätého písma. Tento podcast vám prinášajú vydavateľstva Ascension a Nová jar. Spoločne si prečítame celú Bibliu, od knihy Genesis až po knihu Zjavenia a budeme objavovať príbeh spásy a to, aké miesto v ňom zastávame aj my dnes. Chcem len pripomenúť, že úryvky zo Svätého písma čítam z katolíckeho prekladu Biblie s láskavým dovolením Spolku svätého Vojtecha v Trnave. Ak chcete čítať aj počúvať spolu s nami, môžete si na stránke novajar.sk/Biblia za rok stiahnuť náš ročný plán čítania. Zároveň sa môžete prihlásiť na odber podcastu vo svojej podcastovej aplikácii, aby vám každé ráno prišlo automatické upozornenie. A ak chcete kráčať týmto dobrodružstvom ešte hlbšie, ponúkame vám aj niekoľko hodnotných materiálov. Zápisník Biblia za rok, sprievodcu Biblia za rok a časovú os Biblie, ktoré si môžete objednať na stránke novajar.sk. Toto je 9. deň. Poďme na to. Pokračujeme v našom putovaní s Abrahámom čítaním 18. a 19. kapitoly knihy Genesis. Kráčame tiež ďalej so spravodlivým trpiacim mužom menom Job a prečítame si 7. a 8. kapitolu knihy Job. Zároveň sa započúvame do Pánovej múdrosti čítaním z knihy Prísloví, 2. kapitola, verše 1 až 5. Kniha Genesis, 18. kapitola. A znova sa mu zjavil Pán pri terebintoch Mamreho, keď za najväčšej horúčavy dňa sedel pri vchode do stanu. Keď zdvihol oči, videl neďaleko seba stáť 3 mužov. Len čo ich zbadal, utekal im od vchodu svojho stanu v ústrety, poklonil sa až k zemi a povedal: Pane, ak nachádza milosť v tvojich očiach, neobíď svojho služobníka. Donesie sa trochu vody, umyte si nohy a odpočíňte si pod stromom. Prinesiem kúsok chleba a posilnite sa. Potom pôjdete ďalej. Veď prečože by ste mali prejsť popri svojom služobníkovi? Oni odpovedali: Urob ako vravíš. Abram sa poponáhľal do Sárínho oddelenia stanu a povedal: Zober rýchlo 3 miery jemnej múky, zamies a napeč pod plameníkov. Potom Abram bežal k stádu, vybral pekné mladé teľa, dal ho sluhovi a on sa poponáhľal pripraviť ho. Potom priniesol maslo, sladké mlieko i teľa, ktoré dal pripraviť a predložil im to. Sám však ostal stáť opodiaľ pod stromom, kým oni jedli. Tu sa ho opýtali: Kde je tvoja žena Sára? On odpovedal: Tu v stane. Vtedy mu on povedal: O rok, v tomto čase sa vrátim a tvoja žena Sára bude mať už syna. Sára načúvala pri vchode do stanu, ktorý bol za jej chrbtom. Abrahám a Sára boli starí, pokročili vekom. Sáre sa už nestávalo, čo sa stáva ženám. Preto sa Sára sama v sebe zasmiala, mysliaci: Teraz, keď som stará, bude mať rozkoš. A môj pán je tiež už starec. Tu Pán povedal Abrahámovi: Prečo sa Sára smeje a myslí si pritom: Mohla by som naozaj ešte porodiť takáto starena? Je azda Pánovi nejaká vec nemožná? O rok v tomto čase sa vrátim k tebe a Sára bude mať syna. Sára zapierala: Ja som sa nesmiala. Bála sa totiž. On však povedal: Nie, smiala si sa. Muži sa potom odtiaľ pobrali a zamierili k Sodome. Abrahám išiel s nimi, aby ich odprevadil. A Pán prehovoril: Mám pred Abrahámom tajiť, čo chcem urobiť. Veď z Abraháma sa má stať veľký a mocný národ a v ňom majú byť požehnané všetky národy zeme. Nuž oznámi mu to, lebo on prikáže svojim synom a svojmu domu po sebe zachovávať Pánovu cestu, konať podľa spravodlivosti a práva, aby tak Pán splnil Abrahámovi všetko, čo mu prisľúbil. Preto Pán povedal: Žaloba na Sodomu a Gomoru je veľká a ich hriech je veľmi ťažký. Zostúpim, aby som sa presvedčil, či naozaj tak robia, aká je obžaloba, čo došla ku mne, a či nie. Chcem to vedieť. Muži sa potom odtiaľ obrátili a išli do Sodomy, kým Abrahám ostal ešte stáť pred Pánom. Tu Abrahám pristúpil bližšie a povedal: Zahubíš azda spravodlivého spolu s bezbožným? Možno, že je v meste 50 spravodlivých. Vari ich zahubíš, alebo radšej odpustíš mestu kvôli 50 spravodlivým, čo sú v ňom? Nech je ďaleko od teba, že by si takto robil. Usmrcoval spravodlivého s bezbožným. Takto by sa rovnako vodilo spravodlivému i bezbožnému. To nech je ďaleko od teba.
Ty, ktorý súdiš celú zem, nebudeš takto súdiť. Pán mu povedal: Ak v meste Sodome nájdem 50 spravodlivých, kvôli ním odpustím celému mestu. Abraham však začal znova a povedal: Hľa, opovážil som sa rozprávať s Pánom, hoci som len prach a popol. Možno, že do 50 budú chýbať 5 spravodliví. Zničil by si kvôli 5 celé mesto? On odpovedal: Nezničím, ak ich tam nájdem 45. A on mu ďalej hovoril: A čo, keď sa ich tam nájde len 40? On odpovedal: Neurobím to kvôli 40. Potom povedal: Ach, nehnevaj sa, pane, keď ešte hovorím: A ak sa ich tam nájde len 30? Odpovedal: Neurobím to, ak ich tam nájdem 30. A zasa povedal: Hľa, začal som hovoriť svojmu pánovi: Čo bude, ak sa ich tam nájde len 20? A on odvetil: Nezahubím ich kvôli 20. A ešte povedal: Ach, nehnevaj sa, pane, že ešte raz vravím: Ak sa ich tam nájde len 10? On odpovedal: Nezahubím kvôli 10. Keď Pán dokončil rozhovor s Abrahámom, odišiel a Abrahám sa vrátil na svoje miesto. Kniha Genesis, 19. kapitola. Keď dvaja anjeli došli do Sodomy, Lot sedel v bráne Sodomy. Keď ich Lot uvidel, vstal a šiel im oproti. Poklonil sa tvárou k zemi a povedal: Prosím vás, páni moji, zabočte do domu svojho služobníka a prenocujte tam. Umyjete si nohy a včas ráno vstanete a budete pokračovať vo svojej ceste. Oni však odpovedali: Nie, prenocujeme vonku. Ale on na nich nástojil, aby zostali u neho. I vošli do domu. Pripravil im pohostenie, dal napiecť nekvaseného chleba a najedli sa. Ale skôr, ako si ľahli, muži mesta, muži Sodomy, od chlapca až po starca, celé mesto do posledného chlapa obkolesili dom. Vyvolali Lota a povedali mu: Kde sú muži, čo prišli dnes večer k tebe? Priveď ich k nám, aby sme s nimi obcovali. Tu Lot vyšiel k ním predo dvere, zavrel dvere za sebou a povedal im: Bratia moji, nože nerobte hriech. Mám 2 céry, ktoré ešte nepoznali muža. Vyvediem vám ich, robte s nimi, čo sa vám páči. Týmto mužom však nerobte nič také, veď oni sa uchýlili do tieňa mojej strechy. Oni však volali: Práť sa preč, a dodali: Prišiel sem ako cudzinec a chcel by súdiť. Teraz ti vyvedieme horšie ako tým. Veľmi dorážali na Lota a pokúšali sa vylomiť dvere. Vtedy tí muži načiahli ruky, vtiahli Lota dnu a zamkli dvere. Mužov však, veľkých aj malých, čo boli pri vchode do domu, ranili slepotou, takže sa márne namáhali nájsť vchod. Potom muži povedali Lotovi: Ak tu máš nejakého zaťa, syna alebo dcéru, a ak niekto z mesta patrí k tebe, vyveď ich preč z tohoto mesta, lebo zničíme toto mesto, pretože je naň veľká žaloba pred Pánom. Pán nás poslal zničiť ho. Tedy Lot vyšiel von a povedal svojim zaťom, ktorí si mali vziať jeho céry: Staňte, poďte preč z tohto miesta, lebo Pán mesto zničí. Jeho zaťovia si však mysleli, že robí žarty. Keď svitol deň, anjeli nútili Lota, aby sa ponáhľal. Hovorili: Vstaň, vezmi svoju ženu a obe céry, ktoré tu máš, aby si nezahynul pre neprávosť mesta. A keď váhal, chytili ho obaja muži za ruku, aj jeho ženu a obe céry, lebo Pán ich chcel zachrániť, vyviedli ich von a nechali ich za mestom. Keď ich vyvádzali von, jeden z nich povedal: Zachráň si život. Neobzeraj sa za seba a nezastavuj sa nikde v okolí Jordánu. Ponáhľaj sa na vrchy, aby si nezahynul. Lot im povedal: Ach, nie, pane, zaiste tvoj služobník našiel milosť pred tebou, veď si mi preukázal veľké milosrdenstvo, keď si zachoval môj život, ale na vrchoch sa nebudem môcť zachrániť. Aby ma azda nestihlo nešťastie, aby som nezomrel. Pozri, tu neďaleko je mesto, tam môžem utiecť. Ono je len malé a ja sa v ňom zachránim. Malé je a ja ostanem nažive. I povedal mu: Dobre teda, vyslyším ťa aj v tejto veci a mesto, o ktorom hovoríš, nezničím. Rýchle ta teda utekaj, lebo kým ta nedôjdeš, nemôžem nič robiť. Preto sa mesto volá Segor. Slnko vyšlo nad zem, keď Lot došiel do Segoru. A Pán dal padať na Sodomu a Gomoru síru a oheň z neba od Pána a zničil tie mestá i celé okolie Jordánu so všetkými obyvateľmi mesta a so všetkým poľným rastlinstvom. Keď sa jeho žena za ním obzrela, premenila sa v solný stĺp.
Abraham sa vybral zavčas rána na miesto, na ktorom predtým stál pred Pánom. Keď sa pozrel na Sodomu a Gomoru a na celú okolitú krajinu, videl vystupovať zo zeme dym ako dym z pece. Boh teda pamätal na Abraháma, keď Boh zničil mestá a okolie, a Lota vyviedol zo záhuby, keď zničil mestá, v ktorých Lot býval. Potom Lot vyšiel hore a usadil sa na vrchu spolu s oboma svojimi dcérami. Bál sa totiž bývať v Segore a býval s oboma svojimi dcérami v jaskyni. Tu povedala staršia mladšej: Náš otec je už starý a na zemi niet muža, ktorý by s nami obcoval, ako je to zvykom na celom svete. Poď, opojíme nášho otca vínom a ľahneme si k nemu, aby sme zachovali od nášho otca potomstvo. Dali mu teda v tú noc napiť sa vína. Potom vošla staršia a spala so svojím otcom. On však nevedel, ani kedy si ľahla, ani kedy vstala. Na druhý deň povedala zasa staršia mladšej: Pozri, ja som minulej noci spala s otcom. Dáme mu aj v tento večer napiť sa vína. Potom pôjdeš ty dnu a ľahneš si k nemu, aby sme si zachovali od nášho otca potomstvo. Dali teda aj v túto noc svojmu otcovi piť víno. Potom mladšia vstala a ľahla si k nemu. On však nevedel, ani kedy si ľahla, ani kedy vstala. Takto počali obe Lotové céry zo svojho otca. Staršia porodila syna a dala mu meno Moab. On je praotcom dnešných Moabčanov. Ale aj mladšia porodila syna a dala mu meno Amon. On je praotcom dnešných Amončanov. Kniha Jób, 7. kapitola. Či nie je vojnou život človeka na zemi a jeho dni dňami nádeníka? Ako otrok, čo prahne po chládku, jak nádeník, čo čaká na zárobok, tak aj ja mám šialivé mesiace a noci strastí odpočívam. Keď líham, vzdychám. Kedyže už vstanem? Keď vstávam, zasa, kedy zotmie sa? A do súmraku iba zmietam sa. Telo mi šatia červíky a chrasty a koža puká, rozpadáva sa. Nad tkáčsky člnok mi dni ušli chytrejšie a tratia sa nití nemajúc. Však rozpomeň sa, jak dých je môj život, viac moje oko blaho neuzrie. Už nezočí ma toho zrak, čo vídal ma. Obzrieš sa po mne, už ma nebude. Jak mizne oblak, celkom porozchádza sa, tak nepríde späť, kto šiel do záhrobia. Už do svojho domu nikdy nevráti sa a jeho bydlo viac ho neuzrie. Nuž preto nechcem ústa držať na úzde a prehovorím v ducha súžení, ponariekam si v duše trpkosti. Vari som ja more alebo morská obluda, že si nado mnou stráže postavil. Keď myslím, však ma moje lôžko obodrí, posteľ sa podelí so mnou o môj plač. Aj vtedy mi strach naháňaš s nami a vo videniach, kde som, stíhaš ma. Preto si moja duša volí obesenie. Radšej smrť, než tie útrapy. Pohrdám životom, však nebudem večne žiť. Nuž tak ma nechaj, dých sú moje dni. Čože je človek, že si ho tak všímaš? Že mávaš toľkú starosť o neho? Že ráno ho vyhľadávaš za ránom a skúšaš si ho každú chvíľočku? Kedy už odvrátiš svoj pohľad odo mňa a dáš mi času slinu prehltnúť? Čo hriechom robím tebe, strážca človeka? A prečo si za cieľ zvolil mňa, že na ťarchu som sebe samému? Prečo nestrpíš moje neprávosti a priestupky mi nechceš prehliadnúť? Nuž do prachu sa teraz pohrúžim, budeš ma hľadať, no už ma nebude. Kniha Jób, 8. kapitola. Tu prehovoril Šuachčan Bildad a vravel: Dokedy budeš vravieť také veci a slová tvojich úst budú ako výchor? A zda Boh prevracia súdne právo, alebo všemohúci porušuje spravodlivosť. Ak ti deti zhrešili proti nemu, vydal ich na pospas vlastnej vine. Ale ak sa ty obrátiš k Pánovi, vyprosíš si milosť všemocného. Ak budeš nevinný a spravodlivý, on bude hneď bedliť do teba a obnoví príbytok tvojej spravodlivosti. Ak tvoj počiatok aj bude malý, tvoja budúcnosť veľmi narastie. Len sa spýtaj pokolení minulých, na skúsenosť predkov pozor daj. My včerajší sme iba a nevedomí. Naše zemské dni sú sťaby tieň. Či nie oni učia ťa a hovoria ti? Zo svojich srdc vynášajú slová. Pučí azda rákosie, kde niet bahna, abo rastie trstie, kde vlahy niet. Hoď je v kvete ešte a nezrezané, pred všetkými bylinami usychá. To cesta je každého hriešnika. Takto hynie nádej bezbožníka. Skladá svoju dôveru do prázdnej kapsy, svoju zábezpeku do pavučiny. Chce sa oprieť o svoj dom, no nevydrží. Chce
chce sa ho pridržať, neobstojí však. Stojí plné šťavy pred východom slnka, výhonkami čnie nad svojim sadom. Lenže jeho korene sú v hrbe skál, v príbytku kamenistom žije si. Keď však vytrhnú ho z jeho miesta, zaprie ho a povie: nikdy som ťa nevidelo. A hľa, tu je rozpadnutý na ceste, iní zasa vyrastajú z prachu. Boh nezavrhne bezúhonného, ani svojou rukou nepodoprie zlých. Ešte ústa naplní ti smiechom a tvoje pery jasotom radosným. Tvojich nenávistníkov pokrie hanba a stánky hriešnikov sa pominú. Kniha Prísloví, 2. kapitola, verše 1 až 5. Syn môj, ak príjmeš moje výroky a moje prikázania schováš u seba, ak budeš napínať ucho za múdrosťou a nakloníš si srdce k úmnosti, keď budeš vzývať rozumnosť, dovolávať sa svojim hlasom úmnosti, ak ju budeš hľadať ako strieborniak a sliediť za ňou ako za skrytými pokladmi, vtedy porozumieš bázni pred Pánom a získaš Božie poznanie. Nebeský Otče, veľmi ti ďakujeme za tvoje slovo. Ďakujeme ti, že nám zjavuješ svoje srdce. Ďakujeme ti za dar, ktorým je tvoje slovo, najmä vtedy, keď je nám ohlasované. Vzdávame ti chválu a prosíme ťa, nebeský Otče, v mene tvojho Syna Ježiša Krista, príjmi teraz našu vďaku, príjmi našu chválu. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Ľudia moji, dnešné čítania sú také mätúce však. Máme tu príbeh Abraháma a Sáry, ktorým Boh požehná dieťa. Narodí sa im Izák. Potom prichádzajú traja mužovia, ktorí sú istým spôsobom predobrazom Trojice. A zároveň sú označovaní aj ako anjeli. Nevieme celkom, kto tieto tri postavy sú, pretože Abraham tiež stojí pred Pánom, keď títo traja mužovia odchádzajú do Sodomy a Gomory. Napriek tomu, že nie je úplne jasné, kto sú, vieme, akú majú úlohu. A to je vykonať Božiu spravodlivosť. A to je veľmi dôležité. Ich cieľom je spravodlivosť a nie pomsta. Opakujem, toto je veľmi, veľmi dôležité. Spravodlivosť znamená dať človeku to, čo mu právom patrí, kým pomsta je vybiť si na inom človeku svoj hnev. V dnešnom príbehu je táto spravodlivosť jasne nastolená, pretože Boh ničí celé mesto. Abraham toto jeho rozhodnutie akoby spochybňuje a hovorí: Pane, možno je v meste 50 spravodlivých, alebo 45, 30, 20, 10. Zahubíš azda 10 spravodlivých spolu s bezbožnými? A Boh odpovedá: Nie, ja som spravodlivý. Nezničím to mesto kvôli 10 spravodlivým. Môžeme povedať, že Lót, jeho manželka a dcéry boli do istej miery spravodliví pre ich vzťah s Abrahámom a títo neznámi cudzinci im zachránili život. Takže Božia spravodlivosť je vymožená. A potom nasleduje strašný príbeh. Príbeh Lótových dcér, ktoré majú intímny vzťah so svojím otcom, aby zachovali svoj rod. Keď človek príde k tejto časti, môže si pomyslieť: ale veď v Biblii sa nikde výslovne nehovorí, že to bolo zlé. Niekedy však Biblia nemusí nutne povedať, že niečo bolo zlé, že títo ľudia urobili zlú vec. Biblia nám ukazuje, že niečo bolo zlé cez dôsledky. Prečo? Pretože dôsledkom týchto incestov vznikli v podstate dva národy. Moabčania a Amončania, ktorí sa neskôr stali nepriateľmi Izraelitov. Stali sa nepriateľmi vyvoleného Božieho ľudu. Takto nám Biblia často poukazuje, že niečie konanie bolo nesprávne. Pri dnešných čítaniach sa vynára množstvo otázok, vrátane tej, ako mohol Lót ponúknuť svoje dcéry mužom tohoto mesta. Ako by niečo také mohlo byť dobré? Skutočne to dobré nebolo. To je kľúčová vec. To, že niečo je v Biblii, ešte neznamená, že je to dobré. No aj z takýchto udalostí sa môžeme poučiť. Aj keď nám to na prvý pohľad nedáva zmysel. To sa týka aj dnešného úryvku z knihy Job. Máme tu jeho priateľov. Včera to bol Elifas, dnes Bildad, ktorí hovoria: Job, vieme predsa, že Boh je spravodlivý a nikdy nedopustí, aby sa stalo niečo zlé človeku, ktorý si to nejako nezaslúži. Takže len priznaj, že si to zaslúžiš, lebo vieme, že Boh je spravodlivý. Bildad tu teda obhajuje Božiu spravodlivosť, no zároveň nejako nepomáha svojmu priateľovi. Neviem, či sa to niekedy stalo aj vám, že vám niekto povedal naučenú odpoveď, poučku, zbožnú frázu, ako odpoveď na otázku, prečo sa vo vašom živote deje niečo zlé. Vy ste si vtedy len pomysleli:
Tak toto mi teda vôbec nepomohlo. A presne taká je aj Jobova odpoveď, ktorý hovorí: cením si tvoju radu. Vlastne to vôbec nehovorí, ale len povie: ja to všetko dobre viem. Aj my to tiež vieme, pretože sme čítali začiatok knihy Job. Job teda hovorí: som spravodlivý. Neurobil som nič zlé. Verím, že Boh je spravodlivý, ale nerozumiem, čo sa tu deje. Najväčšia otázka, s ktorou prichádza kniha Job je: ak je Boh spravodlivý, prečo je vo svete toľko zla? Prečo trpia dobrí ľudia? Chcem vám však dopredu povedať, že tento príbeh neskončí odpoveďou. Nekončí slovami: toto je dôvod. Pamätám si, ako som čítal knihu Job po prvýkrát, možno na strednej či vysokej škole, a myslel som si: tu nájdem odpoveď na problém zla. Boh tu povie: pozrite, tu je ten dôvod, prečo sa zlé veci dejú dobrým ľuďom. Tu je dôvod, prečo je vo svete toľko utrpenia. No keď som sa dostal na koniec tejto knihy, nenašiel som odpoveď na moju otázku. Pochopil som však, že práve to má byť jej súčasťou. My sa spolu s Jobom vydávame na cestu. Pozývam vás všetkých, aby sme namiesto hľadania odpovede na otázku, kde je to zrnko pravdy, ktoré nám ponúkne odpoveď, radšej jednoducho putovali spolu s Jobom, vstupovali do jeho utrpenia a dovolili mu, aby sa jeho otázky stali našimi otázkami a aby sa naše otázky stali jeho otázkami. Aby sme mohli prijať jeho konečnú odpoveď. Lebo odpoveď existuje. Aj keď to nie je odpoveď na otázku prečo. Trochu vám napoviem. Nehľadáme odpoveď na otázku prečo, ale na otázku kto. Dnes, zajtra a pozajtra a aj ďalšie dni budeme pokračovať na našej ceste. Ak ste si ešte nestiahli plán čítania Biblie za rok, navštívte našu stránku novajar.sk/Biblia za rok. Môžete sa tiež prihlásiť na odber tohto podcastu, ktorý môžete zároveň lajkovať a zdieľať. Bolo by to skvelé. Ako som už spomenul, som nesmierne vďačný, že môžem spolu s vami čítať Bibliu a byť s vami na tejto ceste. Prosím, vedzte, že sa za vás modlím. Dnes aj každý ďalší deň počas tohto ročného putovania Bibliou v rámci nášho podcastu Biblia za rok. Buďte požehnaní.